V poslednej dobe veľa hráčov hraje Kaiokan a vy môžete jednoduchým prehodením ťahov vytvoriť pozíciu, ktorú nebude ten váš super úplne poznať a môže sa do nej zamotať a vydáte mat. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás v dnešnom videu, kde si ukážeme krátku tematickú partiu z otvorenia Kaiokan. Ale ešte predtým, než si zahráme prvé ťahy, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video alebo mi pokojne nechajte komentár, aké je vaše obľúbené otvorenie alebo link na nejakú vašu peknú partiu na Českome alebo Lichesi. Poďme sa na to pozrieť. Kaiokan sa hraje E4, C6, D4, D5 a tu automaticky je ako keby úplne prvá voľba jazdec na C3. Vy to môžete trošičku ako keby zmeniť, pretože ťah strelec na D3 takisto patrí do tejto výstavby, takže je to úplne v poriadku, aj keby ste ďalej potom nejakým spôsobom inak odbočili, tak v podstate stále máte tú hlavnú štruktúru Kaiokanu. Čierny môže to vyhodiť, ale aj nemusí, môže si povedať, že zahraje jazdec na F6. Veľmi často aj čierny ako keby obmieniajú tie ťahy. No a vy v tejto chvíli teda zahráte E5. E5 je taká vec, že čierny sa tomu niekedy aj celkom poteší, pretože potom môže vlastne robiť cez C5 rôzne prielomy na to biele centrum. No ale v tejto chvíli má napadnutého jazdca, s ktorým musí ustúpiť. Tak ide jazdec na D7, čo je také asi úplne najlogickejšie. S ďalším plánom povedzme C5 a potom môže teda vyhodiť aj toho pešiaka na E5 a podobne. No, ale vy zahráte taký jedovatý ťah, že E6. A teraz je ten pešiak vlastne na vyhodenie. Zároveň vlastne napadá jazdca na tom D7. Asi málo hráčov chce ustúpiť naspäť a nechať si takéto niečo spraviť, že dáte šach a on to musí zohrať kráľom. Takže môže si povedať, že dobre, zaverem oči, vezmem to a hotovo. Hlavne teda, ak to budú nejaké blicky, kde nemajú hráči veľa času na nejaký úplne konkrétny prepočet, no lenže v tejto chvíli prichádza nemilé prekvapenie v podobe dáma H5 šach. No a tu zrazu ten čierny zisťuje, že nemá veľa možností, ako to kryť, jedine vlastne ťahom G6 a bum, dáma krát G6, opäť šach. A keď vám to vezme, tak práve ten prehodený ťah strelec miesto jazdca, strelec vyhadzuje na G6 a dáva šachmat. Je to možno na prvý pohľad veľmi, veľmi ako keby triviálne, ale poviem vám, že vo veľa bleskových partiách sa mi podobné tematické veci aj na tému duseného matu v Kaiokanovi, ktoré sme si ukazovali v predchádzajúcich videách, stáva veľmi často, že teda super ima chcú na to nachytať, treba byť na pozore, je dobre to poznať a pokiaľ sa vám niečo podobné stane, tak vyskúšajte vašich superov, či naozaj poznajú všetky varianty v Kaiokane. Ďakujem vám za pozornosť, verím, že sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu a ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.